Takže z Barcelony rovno na Kysuce. Prišla taká chuť alebo také nejaké vnútorné nutkanie, že človek by sa mal vrátiť domov. Takže to bol ten spúšťač. Zohnali sme chalúbku, začali sme sa o to starať, opravovať a postupne to išlo. No. Keď sa vraciaš z tých svojich ciest, toto je tvoja základňa? Presne tak. Na chalupe v nedeľu o 16:45 na Jojke.